Začína byť vonku pomaly veľká zima a možno niektorí majú problém s tým, že majú popraskané pery. My tu máme teraz také kozmetické okienko, kedy sa budeme s Dankou Tótovou rozprávať na tému balzam na pery. Teda nebudeme sa o tom rozprávať, budeme ho vyrábať. Budeme vyrábať domáci balzam na pery. Domáci balzam. Dobre, poďme si rovno ukázať, ako na to. Hlavne tie ingrediencie. Včelí vosk, kokosový tuk, olivový olej a med. Mňam. Mňam. Tak to môžeme aj zjesť potom. No a potom buď nad parou, alebo nejak vodný kúpel a pomaličky topíme postupne tie ingrediencie. Čiže včelí vosk. Jej. Výhoda tých balzamov ako celé tej kozmetiky domácej alebo prírodnej je naozaj, že tam nie sú tie konzervačné látky. Hej, tak to áno. Takže musíme chvíľočku počkať, dokým sa nám roztopia tie najtuchšie časti a potom tam pridáme olivový olej. Ak niekomu robí dobre mandlový olej alebo jojobový olej, tak si tam môže dať. A potom, aby to bolo trošku aj také ňam-ňam na pery, tak ten medík si tam dáme. To bude ten med, dobre. A tu máš také špeciálne nádobky na tie balzamy, alebo čo sú aj nádobky na rúže asi? Áno. A to sa dá kúpiť bežne? Niekde na internete. Treba vyhľadať. Treba vyhľadať v kreatívnych potrebách a ja teda nemám rada také tie balzamy, ktoré sú, vieš, ty kelinko, také naberacie. No tak lebo máš špinavý prst. Takže naozaj toto je veľmi praktické balenie. Základné ingrediencie sa nám roztopili a čo budeme robiť ďalej? Pridáme olivový olej. Je, ale krásne to vonia. Máme tam medík a zase miešame. A to tiež necháme roztopiť. Ak tam naozaj chceme nejakú vôňu. Nejakú vôňu. A to sú také biovône nejaké? To sú vône potravinárske. Citrónové. Vianoce sa blížia. Môžeš si pohodiť tam dať nejakú vanilkovú, škoricovú, proste potravinárska nejaká esencia. V pohode to môžeme miešať aj to plastovou lyžičkou, lebo tá teplota nie je moc vysoká. Čiže aj keď to náhodou budeme robiť v tom vodnom kúpeli, tak naozaj... Odhadujem asi 40 stupňov, viac to nebude mať. Aha, dobre. Lebo ten kokosový tuk aj olivový olej nepotrebujeme. Nepotrebujeme naozaj prevárať celú tú zmes. No to by sme prišli o niektoré liečivé látky. Hej, keď to máme roztopené, tak si nachystáme. Mne sa to lepšie, keď to mám takto zagumičkované. Jaj, že rovno naplňaš. No, rovno naplním. Takže teraz chytím si a postupne tam vlievame. Jaj, ty si šikovná. A necháme to zatuhnúť? Tuhne to ako dlho asi? Chvíľočku, 10-15 minút. 10-15 minút, dobre. A potom? Spraviť nejakú etiketu peknú. A nalepiť. Nalepiť a darčeky, veď. Darčeky. A keď je teda... Tak, milý Ježiško, ak nás teraz pozeráš, tak takto môžeš vyrábať tento rok vianočné darčeky vďaka Danke Tótovej. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.